Čaute všetci, dneska sa pozrieme na budovu, ktorá v minulosti slúžila ako škôlka a neskôr ako sídlo firmy, v ktorej sa zároveň bývalo. Práve sme v vstupnej miestnosti, kde sa ľudia ohlasovali na vstup pre rôzne administratívne záležitosti a rôzne osobné stretnutia s ľuďmi. Tu bol vstup na sekretariát do zasadacej miestnosti, kde sa všetko riešilo. A takto vyzeralo, kde sedela sekretárka, ktorá dvíhala telefón na zvončeky, ktoré boli na začiatku, a plus vedela otvoriť ešte aj bránu, ktorá sa nachádzala na dvore. Táto malá rohová miestnosť slúžila ako taký sklad archívu. No a tu sa nachádzame v hlavnej zasadacej miestnosti. Ako vidieť, naproti sú dve vstupy do miestnosti. Naľavo sa nachádza ďalší vstup na sekretariát do ďalšej kancelárie a takisto ďalšia hlavná kancelária. Momentálne sme prišli do jednej z malých kuchyň, táto konkrétne nachádza na prízemí, a tu sa varilo a uskladňovalo nejaká časť jedál. Takisto budova je vybavená aj kuchyňou, ktorá sa nachádza na poschodí. No a teraz sme v jednej z hlavných kancelárií, kde sedel majiteľ firmy. Pomaly každá z miestností bola vybavená klimatizáciou a budova bola zabezpečená pohybovými senzormi. A momentálne sme v jednej z miestností, kde sedela ďalšia sekretárka a púšťala ľudí do ďalšej kancelárie. A tu už prichádzame do ďalšej kancelárie, kde jedna ďalšia konateľka firmy mala vlastnú kanceláriu. Takisto vybavenú vlastnou klimatizáciou a vstup na terasu a na dvor, kde parkovali firemné autá. Tu prichádzame ku miestnosti, naľavo sa vstupovalo do takej menšej kuchynky, nie úplne celkom, a napravo je služobný výťah, kde sa vyvážalo hore jedlo, poprípade iné veci, a vstup do spojovacej miestnosti medzi ďalšími budovami. Na medziposchodí, ako je žltá stena, sa nachádzala vysoká knižnica s plno knihami. V tejto časti budovy konkrétne vstupujeme do časti, ktorá bola vyhradená pre hosti. Tu konkrétne sa už robili v úvodzovkách renovácie. Nachádzala sa tu osobitná kúpeľňa a plus ďalšia vyklimatizovaná miestnosť s balkónom, ktorý dokonca bol tak uzavretý plastovými oknami. Budova po rokoch začala
mierne slabnúť a vo viacerých častiach budovy začala zatekať voda. Táto miestnosť konkrétne už slúžila ako súkromná miestnosť pre vlastníkov firmy, ktorí tu súkromne bývali. Takisto sa nachádzala klimatizácia a balkón. No a časť miestnosti bola už v tak dezolátnom stave, že už sa celá budova musela predať, pretože už technický stav bol veľmi zlý. Naproti vidíme vstup do kuchyne, v ktorej sa takisto nachádzala jacuzzi, v ktorej si majiteľia varili. Táto časť bola konkrétne oddelená bezpečnostnými dverami a na chodbách sa nachádzali vysoké police a vstavané skrine s oblečením a knihami. Tu konkrétne prichádzame do ďalšej detskej miestnosti, ktorá mala vlastného videoobratníka na prízemí v vstupnej hale na začiatku. Takisto táto miestnosť mala prechod do ďalšej miestnosti, ktorá slúžila len vlastne taký sklad bordelu. A tu už sa presúvame na druhú polovicu budovy, ktorá mala na začiatku kúpeľňu s toaletou, nejaký maličký sklad a takisto sa tu nachádzala aj knižnica. Toto bola miestnosť, ktorá slúžila pre danú knižnicu. Táto druhá časť budovy slúžila konkrétne len pre osobný život rodiny. To je všetko. Vidíme sa na budúce.